stretol som sa s takými Škótmi, ako nevedel som, že sú zo Škótska, tak ja som započul, ak sa po anglicky rozprávajú a som sa ich spýtal, že odkiaľ sú a či tiež idú na futbal. Tak tiež to isté ako ja, idú sem len kvôli futbalu. Vidím tam v diaľke nejaké reflektory. Našiel som to. Sme tu. Toto som ešte tiež nezažil. Stojím tu pred štadiónom. Čakám, kedy nás vlastne pustia dnuka všetkých. O 4:00 začína zápas. Je 3:45 a o 2:00 to otvára. A chodí tu taký typek, pravdepodobne bez lístka. Prišiel aj ku mne, dačo chcel sa pýtať. Nerozumel som mu, že čo. A prišiel ku nemu ešte jeden týpek v obleku, v okuliaroch. Vybral z vrecka asi 20 lístkov a len tak mu dal. A mne tiež núkal, no ale reku, tak ja mám jeden lístok. Takto sa rozdávajú lístky tuto. Len aby ste vedeli, futbal vo Srbsku myslí až takto vážne. A sme tu. Hostujúci sektor sa celkom zaplňa.